Investolog je pravidelná relácia, ktorú sledujete. Je zameraná na investovanie a Pali Vejmelka je človek, s ktorým som sa už rozprával a s ktorým si ideme povedať možno nejaké ďalšie informácie o investovaní. Pali, ahoj. Čo takto investovať do realit? Lebo to je také populárne na Slovensku. Je to veľmi populárne. My sme sa rozhodli preto našu ponuku našich podielových fondov, ktoré spravujeme, rozšíriť. Otvorili sme nový podielový fond, Erste Realitná Renta, kde vlastne chceme klientom sprostredkovať ten výnos z prenajmu kancelárskych priestorov, aby z toho mohli oni profitovať. Nie? To znamená, my nakúpime nejaké budovy, investujeme do nich a klient prostredníctvom investície k nám bude zarábať z toho, že my tie priestory prenajímame nejakým spoločnosťom. Je to nejaké pravidelné dlhodobé investovanie alebo skôr také nejaké jednorázové? Zatiaľ neponúkame možnosť pravidelného investovania do tohto podielového fondu. Dá sa investovať od 500 eur jednorázovo. Jednorazovo máme na mysli, že môžeš prísť aj na ďalší krát a znovu vložiť 500. Má to nejaké výhody napríklad oproti tomu, že človek si chce, ja neviem, zainvestovať do svojho bytu? Pre každého človeka, keď rieši to svoje prvé bývanie, tak tam konkurovať nevieme. Dobre, dajme tomu to investičné bývanie, hej, že niekto si povie, že mám nejaké peniaze, navyše zoberiem si hypotéku, však darí sa a kúpim si ešte ďalší byt. V podielovom fonde to má oveľa komfortnejšie. Hej, nemusí riešiť žiadne veci okolo toho, nemusí hľadať podnájomníkov, nemusí riešiť vôbec platbu za energie, nemusí riešiť daňové priznanie a tak ďalej. Je to jedna z najpopulárnejších investícií vôbec. No dobre, a to znamená, že vy ako asset management už máte nakúpených veľa budov na Slovensku? My zatiaľ začíname. Okay. Naši investori a klienti investujú nielen do realitného fondu, takže ten fond sa rozbieha postupne a budeme investovať do nejakých väčších nehnuteľností. Výplata toho človeka, predpokladám, že asi tiež nebude na nejakej mesačnej báze, že náročnej. Je to jedno z takých tých jednoduchších investovaní? Je to fond, ktorý je väčšine ľudí bližší. Hej. Tým, že poznajú investíciu do nehnuteľnosti, je im oveľa bližšie ako investícia do cenných papierov, pod ktorými si ťažko dokážu niečo predstaviť. Nejdete zároveň tak trošku možno aj proti sebe? Ja neviem, že v rámci nejakej firemnej politiky, že síce aj hypotéky sú dobré, že ľudia si môžu zobrať napríklad hypotéku na bývanie? Ono sa to nebije. Naozaj investície patria k bankovým produktom. A je úplne prirodzené a normálne, že ľudia by mali investovať. A máš zase pravdu, že hypotéku vyťahuješ z banky a investíciu dávaš do banky. Takže tak. Je to veľký rozdiel v porovnaní s tým, ako keď investuješ ty do nejakého menšieho bytu a prenajímaš byt. To zhodnotenie po odpočítaní všetkých nákladov a samozrejme aj kopu času, ktoré do toho musíš sám ako človek investovať, keď sa o to staráš, tak jednoducho to zhodnotenie je potom nižšie, ako keď my prenajímame väčšie kancelárske priestory spoločnosťam. Ideálne naozaj, aby klient investoval nie na jeden rok, ale aby peniaze nechal pracovať čo možno najdlhšie. Mm-hmm. Čiže preto je rozumné dať menšiu časť peňazí, ktoré má voľné, nechať ich pracovať dlhšiu dobu, nebude sa investovať. Matúš sa už rozhodol, kupuje aj realitnú rentu. Všetko, ja kúpim všetko. A budem rád, keď sa pridáte samozrejme aj vy a keď nás budete sledovať na budúce. A nezabudnite klikať tento web, pretože všetky dôležité informácie o investovaní nájdete tam. Všetko dobre, vidíme sa. Ahojte.